pekný deň zo štúdia televízie Trenčín. Želám všetkým priaznivcom FK a najmä tým, čo milujú fenomén súčasného športového sveta, florbal. Dnešnú tému sme nazvali Trenčiansky samosprávny kraj, kraj florbalu. Ja si myslím, že by sa dal nazvať aj kraj pekných hradov a zámkov, kraj dobrej slivovice, ale už aj florbalu. A o tom, prečo sme si dovolili tento prívlastok, sa dozviete v hodinovej diskusnej relácie Fórum TSK. Takže dovolte, aby som privítal v štúdiu vzácnych hostí trénera ŠK 98 Pruské Vladimíra Gábora. Pekný deň. To je cespolný host. A potom sú tu páni, ktorí reprezentujú domáci prvý FBC Trenčín, tréner Miroslav Sága. Dobrý deň. Pekný deň. Ďalej tu s nami sedí aj pán Branislav Straka. Dobrý deň, prajem. Hráč prvého FBC a zároveň reprezentant Slovenska v tomto športe. A najmladší účastník našej diskusie je Roman Zelieska, tiež hráč a napriek svojmu mladému veku už reprezentant Slovenska vo florbale. Takže toľko predstavovačka mojich hostí. V dnešnom F-ku vidíte, že úplne netradične neprichádzam v tom štandardnom saku, ale športovo naladený, športovo nahodený. A teraz budeme veselo i vážne diskutovať o skutočne zaujímavom športe, lebo ja by som predsa len domáceho pána trénera Ságu poprosil, že čo je na tom také príťažlivé, keďže máme tu hokej a tiež florbal, aj hokej sa hrajú hokejkou, že predsa len mladí ľudia teraz nejak veľmi prejavujú záujem, eminentný záujem o tento viac menej zánovný, ak si môžem dovoliť ten termín použiť, šport. Takže čo je na florbale také happy, príťažlivé a povedal by som in? Tak florbal je mladý, dynamický šport, ktorý sa už niekoľko rokov na Slovensku rozvíja. Veľmi je populárny u mládeži. Zaujímavé na tom je hlavne to, že je to veľmi blízke a podobné hokeju. Slovensko je viac menej hokejová krajina. Ten florbal, veľmoc, si dovolím povedať. Veľmoc. My sme, na ten počet obyvateľov, určite, samozrejme. My sme florbalisti, vlastne tá hra florbalová sa hrá s 5 hráčmi, jedným brankárom, čiže veľmi blízke tomu hokeju. Čo sa týka ihriska, hráva sa to v halách, čiže v prostredí. Nie je tam zima, je to vlastne pohodlné aj pre divákov. Je to lacný šport. Oproti hokeju. Oproti hokeju. A tá mládež, ktorá jednoducho má dostatok voľného času, jednoducho ide to vyskúšať v rôznych kluboch, ktoré na florbale na Slovensku sú. Vyskúša to, sa im to zapáči, je to proste také, je to taký zrušujúci šport, prináša to veľa, veľa okamihov radostných, športových. Človek tam si zatrenuje, urobí si kondičku, charakterovo ho tento šport zoceluje a podstata je tá, že ľudí to baví, nie je to až také náročné a tešia sa z toho. Trenčín má, poviem to zhruba, 56 000 obyvateľov, Pruské iba 2000 a preto moja otázka na pána Gábora, že jak to je možné, že v takom športe pri takom malom počte obyvateľov ste taký úspešný, že teda hráte ligu? No tak prvorade, tak k tomu, že sme malá obec, nie všetky dievčatá pochádzajú od nás. Máme tam samozrejme dievčatá z iných škôl, zakladali sme sa teda, keď sme zberali dievčatá po školách. Máme tam z iných škôl, momentálne sú nás dve dievčatá, ktoré prestúpli k nám práve z Trenčína, už ako skúsené hráčky. Nemajú to ďaleko? Nemajú to ďaleko, ako sa to vezme, lebo už niektoré študujú v Bratislave, je to trošku náročnejšie. A dievčatá už hrajú florbal zhruba 10 rokov. To znamená, že v podstate boli úplne pri tom začiatku a možno sa venujú už tomu tak dlho, tak práve preto sú už natoľko skúsené a šikovné, že dokážu byť tam, kde sú. A už ste v podstate predstihli aj oveľa, povedal by som, väčšiu Nemšovu. Je to tak? Lebo aj tam sú dobré florbalisti. Ako sú tak? Štatisticky asi áno. Boli sme dvakrát majstri, oni boli raz.
Aha, no dobre, tak toľko zatiaľ na úvod tréneri. A teraz sa opýtam hráčov, mladí páni. Skúste povedať, čo vás tak pritiahlo k tomu florbalu. Lebo vo vašom veku si chlapec môže vyberať, pôjdem hrať hádzanú, pôjdem hrať tenis, pôjdem hrať, ja neviem, golf. A vy ste si vybrali práve tento šport. Takže, pán Straka, najprv povedzte, že čo vás tak ako zlákalo, alebo kto vás nalanáril? Tak ja som sa k florbalu dostal prakticky úplne náhodou. No. Pretože ma partia kamarátov raz zavolali hrať futbal do mestskej športovej haly. Uh-huh. A zrovna v ten deň tam bol aj nábor mladých hráčov do klubu prvý BC Trenčín. Uh-huh. A ja som zle do telefónu rozumel, že futbal, florbal. Uh-huh. Preto som o tom až moc nepočul. Tak som sa dostal ako slepej kúra k zrnu vlastne do toho náboru. Uh-huh. A celkom ma to oslovilo, chytilo. Potom tí kamaráti, ktorí tam so mnou prišli prvýkrát, tak postupne odchádzali. A z tej partie, vlastne, z ktorej som tam bol akože najmladší, tak som ostal ako jediný a vydržal mi to až doteraz a ťa ma to stále baví. Niečo mi to pripomína. Ja som sa podobne dostal do televízie, ale o tom až niekedy inokedy a niekedy neskôr. Ale teraz sa opýtame pána Romana Zeliesku, aký bol váš osud, ako ste sa k tomu florbalu dostali. Tiež náhodou alebo cieľene? No, viac menej náhodou, ale ja som od malička sledoval hokej. Vždycky som chcel hrávať hokej. Mm-hmm. Ale ako si finančne mi to nevychádzalo z rodinných mm-hmm. dôvodov. Takže potom boli nejaké reklamy, florbal. Mm-hmm. Na školách sme to začali hrávať, že je to podobné. Tak som vyskúšal na nábor prísť. Mm-hmm. A odtedy sa to održím až doteraz. Mm-hmm. A pomaličky idem vyššie, vyššie. Jak sa dá. No výborne. No, za našich mladých čias môj spolužiak doktor Čimo, ten dokonca si vyrábal lat tuto medzi činžiakmi na Sihoti, že keď chceli hrať ten hokej, tak si museli sami vyrobiť lat, lebo štadión a dostať sa na štadión bol aj vtedy problém. Takže vy to máte jednoduchšie, ten lat nepotrebujete. Ale teraz sa opýtam ešte, kým dám ďalšiu rundu otázok. Obidvaja, ľutujete alebo nie, že ste... No tak podľa toho, že som už povedal, že ste reprezentanti Slovenska, asi nie. Určite nie. No, a vy? Absolútne nie. No tak vidíte, takže niekedy tá šťastená je vŕtkavá. A teraz poďme k tomu, že teda čo určuje, aký level ten tréning a čo všetko tieto dva kluby, ktoré sú dnes hostiami FK, majú už za sebou. Takže teraz v opačnom poradí najprv pán Gábor. Vy ste, jak som to pochopil, úspešnejší medzi tými dámami? No, v podstate florbal u nás hrajú iba ženy. A dievčatá, chlapcov sa nevenujeme, čo sa týka florbalu. Hráme extraligu v 6. sezónu tento rok. Mm-hmm. Pričom za tých 5 sezón, ktoré sme odohrali kompletných, sme získali 5 medailí. Jedenkrát bronzový, dvakrát strieborný a dvakrát sme boli majstri. Mm-hmm. No tak klobúk dole. A teraz medzi mužmi... Pán Saga? Tak my v našom klube EŠK 1 EBC Trenčín od roku 2005, kedy sme vznikli, sme vytvorili viacero mládežníckých kategórií od 9-ročných, 11-ročných, 13-ročných, 15-ročných, 17 až 19-ročných juniorov. Plus máme mužstvo mužov, B-tím, extraligové mužstvo mužov, máme aj ženský tím. U nás v klube sú aj... malí mládežníci alebo deti od 5 rokov. Mm-hmm. Máme tam takisto pre nich priestor v rámci rozvoja športovej činnosti a tréningov. A čo sa týka takých tých výsledkov, no 4-krát majstri Slovenska v extralíge mužov, mm-hmm. 4-krát, 5-krát majstri Slovenska v juniorke, mm-hmm. dorastenci boli majstri Slovenska, čiže to sú také najvýraznejšie úspechy, hej. Nebudem menovať druhé a tretie miesta, ale v celku tú energiu, ktorú sme do toho klubu dali, to nasadenie a ten elán tých hráčov, chuť niečo dokázať, sme nejako pretavili k týmto úspechom a vlastne všetci sme sa tešili a radovali sa vlastne zo zisku majstrovských titulov. Dobre, a... Keď sa tak vezmeme, čo je lepšie, venovať sa dievčatám alebo chalanom? Obidvaja, to je spoločná otázka pre obidvoch. Jedno aj druhé má určité výhody aj nevýhody, myslím si. Ako,
S chlapcami je to možno, hlavne keď začínajú trošku, čo sa týka disciplíny a správania sa, pri dievčatách takýto problém nie je. Na druhú stranu, dokázať niečo naučiť dievčatá je oveľa ťažšie, ako to naučiť mužov. A teraz sme sa porovnali v rámci tých slovenských alebo krajových, povedal by som, kritérií kvality. No a teraz to skúste, že medzinárodne, ako by ste sa zaradili, lebo už vaše výkony poznajú v celej Európe, povedal by som, tej florbalovej Európe. Takže skúste doplniť ešte, ako je to na tom medzinárodnom fóre. Tak ja môžem povedať z pohľadu trenera, to môžu sa vyjadriť hráči z pohľadu hráčov, ale ja z pohľadu trenera, tak určite ten medzinárodný level, tá úroveň je vyššie, ako je slovenská úroveň u nás doma. Mm-hmm. Venujú sa tomu tí florbalisti už dlhšie, väčšie obdobie, ako mm-hmm. my na Slovensku, ktorí sme vlastne od roku 2005 len začali robiť prvé kroky vo florbale. Mm-hmm. Čo sa týka ďalších takých vlastností, je to dané aj tými podmienkami, v ktorých sa ten florbal u nás jednoducho buduje a vytvára. Mm-hmm. Predsa v tom zahraničí dávajú tomu väčší priestor. Napríklad Česká republika, tá je na takej vysokej úrovni, že tá sa šplhá k úrovni a k podmienkám, ako sú vo Fínsku alebo u majstrov sveta vo Švédsku. Mm-hmm. Proste vytvárajú tomu priestor nielen mediálny, ale aj marketingový, reklamný. Proste mm-hmm. je to proste také boom. Neviem, či poviem presne, ale mám taký pocit, že po futbali, hokeji je v Českej republike florbal v rámci popularity na 3. mieste. No to je super, zaujímavé. Športov. A u nás je na koľkom mieste, keď ste to už načali? No my sme tak, není sme na tom úplne zle, ale v rámci, vzhľadom na to, že nás zaraďujú medzi kategóriu tých halových športov, tak sme tam až za tým volejbalom, hádzanou, basketbalom. Pomaličky ten florbal napreduje, stúpa, ale keď to mám teda porovnať v tom medzinárodnom meradle, je to všetko o tom, že v akých podmienkach tí florbalisti vyrastajú, aké majú podmienky na trénovanie, akých majú trénerov, jak sa im vytvárajú podmienky, čo sa týka zamestnania. Takže určite máme čo doháňať v rámci sveta. No a hráči, keď si tak môžu porovnať, kde ste boli už páni v zahraničí? Boli ste na nejakých podujatiach? No, zúčastnili sme sa pár turnajov medzinárodných, ale bolo aj na tých vidno, že iné krajiny sú ďaleko pred nami, ako sme my. Aha, aj susedné Česko. Hej, to je zaujímavé. No a keď ste sa tak porovnávali, čo sa týka, dajme tomu, tých výhod, alebo takej tej podpory, by som povedal, obecenstva, publika, ako u nás frčí, dajme tomu, ten florbal, že teda boli ste tam za hviezdy na tých medzinárodných turnajoch, alebo to bola taká bežná udalosť? Tak za hviezdy podľa mňa ani nie, ale tak ten florbal v tých iných štátoch, okrem Slovenska, poznajú dosť a to divácke zastúpenie na tých zápasoch bolo v slušnom počte. Mm-hmm. U nás Trenčine chodí, si myslím, že asi, čo sa týka mužskej extraligy, asi najviac ľudí na naše zápasy domáce. Mm-hmm. A čo sa dalo porovnať, dajme tomu, s tými mančaftami, ktoré sme hrali akože vonku vo svete. I keď na Slovensku moc, keď hráme niekde vonku, či v Bratislave, alebo v Košiciach, alebo niekde, tak až toľko ľudí nechodí, ako napríklad chodilo na turnaje, čo sa týka, dajme tomu, víťazov Ligy majstrov, tak sme chodili aj turnaje v Slovinsku, v Lotyšsku, tak tam to divácke zastúpenie bolo početnejšie ako na Slovensku. Mm-hmm. Ako je to u dievčat, pán Gábor? No, teda z toho medzinárodného pohľadu? Zúčastnili sme sa tiež už viacero turnajov, hlavne predovšetkým teda v Čechách. Úspechy, neúspechy striedavo, možno na slovenské pomery sme dosiahli nejaké úspechy, aj keď by som pretože ani nerovoril. Pre nás ako majstrov samozrejme bolo asi najväčšou udalosťou to, že sme dvakrát mohli hrať Euro Floorball Cup, čiže turnaj majstrov krajín po tej prvej štvorke, kde sme obidva razy skončili v semifinále. Na druhú stranu možno, že to nebol až nejaký veľký úspech a na druhú stranu, keď si zoberieme, že sme tam porazili družstva, ktoré sú rankingovo vyššie, a pri podmienkach, aké máme my u nás v klube a celkovo na Slovensku, si myslím, že to svojím spôsobom bol nejaký úspech.
No a teraz sa opýtam, to je taká skúšobná otázka pre tých laických divákov, ktorí o florbale veľa nechyrujú. Tak Roman, povedz nám, že koľko sa hrá, to je ako hokej, že na tretiny? Áno, hrá sa na 3 tretiny po 20 minút. Áno. No a my už máme prvú tretinu za sebou, takže poprosím réžiu o prvú ukážku, v ktorej si tak naznačíme aj vizuálne, že čo ten florbal obnáša. Prosím, tu je. Po tom, čo si florbalisti prvého FBC Trenčín na ceste do finále poradili s Novou Dubnicou a tiež s minuloročným majstrom Hurikánom Bratislava, skrížili si hokejky súboji o titul s Florkom Košice. Trenčania mali výhodu domáceho prostredia a keďže sa florbalové extraligové finále hrá na dva víťazné zápasy, bolo jasné, že domáci florbalisti urobia všetko preto, aby do Košíc nemuseli cestovať. Dnes je už známe, že 15. apríla 2009 sa splnil jeden veľký sen, za ktorým cesta bola mimoriadne náročná. O to väčšiu radosť mali všetci tí, ktorí florbalu v Trenčíne fandia a samozrejme všetci priami aktéri. Fantázia, to je pocit. Pre tú drinu to stojí za to a to je proste fantázia. To všetky, celý čas, čo sme tu strávili, to sa nedá opísať. Hlavne dnešný zápas bláznivý, čo sme tu fanúšikov skoro na infarkt dostali a do nemocnice, ale ukázali sme, že sme silný kolektív a chvála Bohu, že nám sa to podarilo. Tak ja som strašne šťastný, ja som si to strašne prial a neviem, je to super, nenormálne. Strašne, super, parádne emócie. Tak sme majstri. A tešíme sa z toho neskutočne moc. A dúfam, že sa budeme tešiť ešte dlho, dlho. Preto to sme dreli celú sezónu a sme neskutočne šťastní, že sa to teraz podarilo. Je to neopísateľný pocit toto. Ďakujem všetkým hráčom a všetkým divákom. Tak je to úplne najlepšie na svete. Je to niečo, treba to zažiť. A sme majstri! No je to super pocit, že sme to zvládli, je to fantastické, máme veľmi silný tím a som rád, že chlapci dali zo seba to, čo vedia, ukázali, že vedia hrať florbal, zabojovať aj vo čase, keď sa mužstvu nedarí a Braňo Kovalčík, osobnosť tímu, každý tréner je rád, keď ho má v tíme a opäť dneska potvrdil, že je to super hráč, osobnosť, ktorá proste vie potiahnuť aj vo chvíľach, keď sa mužstvu nedarí. Diváci skvelí. Diváci vynikajúci, ďakujeme im, boli fantastickí. Sme radi, že florbal Trenčanov priťahuje a tešíme sa na nich už na budúcu sezónu. Je to výborné, vyhrali sme, konečne po troch sezónach sme majstri. Výborné, super. Keď sa im to minulý nepodarilo, tak konečne tento rok sa im to podarilo. Pre Trenčín je to dobrá chvíľa, kiež by si z toho zobrali príklad trenčanskí fotbalisti. Diváci o úspechu prvého FBC ešte dlhoživo diskutovali, a to aj preto, že nad Florkom Košice sa Trenčanom počas celej sezóny nepodarilo vyhrať. O to sme mali väčšiu motiváciu, sme radi, že sme to zvládli. Nebolo to jednoduché, ale teraz sa ideme tešiť z víťazstva a sme radi, že titul ostal v Trenčine. Finálové zápasy boli úplne rozdielne. Prvý sme mali v rukách vynikajúca koncovka supera. Sme nepripustili do nejakých veľkých šancí s výnimkou nejakých 7 minút prvej tretiny. Čiže 10-3 jednoznačné. Dneska podcenenie prvej tretiny, uspokojenie niektorých hráčov, slabšia koncentrácia. Poskytli sme im priestor, ktorý jednoducho Florku ako kvalitné mužstvo dokázalo využiť. A aj využilo. A to tak, že po prvej tretine viedlo Florko nad prvým FBC Trenčín 1-5. Som rád, že od druhej tretiny nedostatky sme minimalizovali a chlapci zabojovali a celý tým proste si zaslúži získať titul. Ostala bude taká, ako si majster Slovenska zaslúži a verím, že to chlapci dobre oslávia a ja spolu s nimi a že si to užijeme. Florbalistov športového klubu 1. FBC Trenčín ako aktuálneho majstra Slovenskej republiky čaká v auguste ešte dôležitá a zároveň nie ľahká previerka v podobe kvalifikácie do Ligy majstrov. A Trenčania majú obrovskú chuť ukázať svetu, že majstrovský titul je na Slovensku v správnych rukách. V klube, ktorý chce dať o sebe vedieť aj na medzinárodnej úrovni. Hola! Hola! Liga majstrov!
Tak toľko prvá ukážka. Páni, teraz poďme na to podstatné. Pán Sága, vy ste naznačili, že teda je ten florbal oveľa lacnejší ako hokej, hej? No tak poďme teraz si povedať, niekoho to možno osloví, niekoho teda zaujme, a že čo ten florbalista v porovnaní s tým hokejistom potrebuje, keď začína tú svoju dráhu hráča. Tak čo sa týka materiálnych vecí, je to športový úbor, tenisky, ponožky, trenky, tričko, hokejku. No, tie hokejky sa dneska pohybujú od tých, tie lepšie hokejky, ktoré dlhšie vydržia, sa pohybujú od tých 30 do 100 eur. Áno, to je najdrahšia časť výstroja hráčov. Oblečenie štandardne sa dá kúpiť aj s teniskami v pohode za nejakých 50 eur. Vydrží vám to celú sezónu. Takže toto je z materiálneho hľadiska. No, a tá hlavne loptička, lebo tá je úplne odlišná od hokejového puku? Áno, tá deravá loptička, tá vyjde okolo 2-3 eur. Samozrejme záleží podľa kvality a značky. No a hlavne musia mať chuť, hej, tí mládežníci, alebo tí, čo to chcú hrať a niečo s tým dokázať, musia mať chuť sa zúčastňovať tréningov, venovať sa tomu, obetovať sa tomu. Ale ten florbal je veľmi zaujímavý aj nielen pre hráčov, ktorí chcú cestovať po svete a dostať sa do reprezentácie a dosiahnuť nejaké výsledky. Ten florbal môže byť zaujímavý aj pre viacero kategórií. Kľudne florbal môžu hrať aj 50-55 roční ľudia, staršia generácia. Florbal môžu hrať aj 40-tníci, deti, rekreační. Rekreační, áno, fanúšikovský, hej. Fakt prináša veľa takých zaujímavých situácií, aj radosti, aj sklamaní, takže tá jednoduchosť toho florbalu a blízkosť tomu hokeju jednoducho naplňa tých ľudí a preto sa tomu venuje čoraz viac a viac ľudí, či sú to staršia generácia, mladšia alebo mládež. A pán Gábor, keď dám takú laickú otázku, teda u dievčat je to adekvátne, tie náklady a tak ďalej, a poďme na to napríklad, že ten tréningový proces, sú tam väčšie dávky, ako väčšie zaťaženie ako na hokeji, alebo čo to všetko obnáša? Lebo teda výstroj sme skonštatovali, že nie je taká, že by si ju nemohol dovoliť, aj povedal by som adept alebo adeptka z menej solventnej rodiny, ale čo teda tá časová záťaž, fyzická záťaž. Máte, kým príjmete nejaké hráčky do svojho tímu, aj nejaké testy, ja neviem, rýchlosti alebo nejakých tých dynamických schopností alebo techniky? Alebo... No, ono by to bolo veľmi dobré, keby to takto mohlo byť, ale to sme veľmi amatérsky šport a v podstate myslím, že nielen u nás, ale v podstate asi vo všetkých kluboch na Slovensku je veľký problém s tou základňou dievčat. Aj keď je to šport, ktorý môžu bez problémov dievčata hrávať, nie je to také ľahké naplniť si jednotlivé kategórie, zohnať dievčatá, čiže v podstate je to aj u nás tak, že kto chce, ten hrá. Keď máte väčší počet, tedy si môžete vyberať, tedy môžete rozmýšľať, čo budete robiť viac a čo menej. Ale čo týka tréningov, stále pracuje človek, síce len spracuje na materskej úrovni, v tým mladom veku všetci chodia do školy, pre tých dievčatách je to možno trošku ťažšie dostať ich k tomu športu ako u chlapcov, pretože chlapci, vieme, pobali sme tiež deti a každý deň sme chceli športovať, u dievčat je to väčší problém. Myslím si, že úplne bežný štandard na Slovensku je, že sa trénuje tak dvakrát do týždňa. Tréning treba hodinu a pol, dve hodiny podľa možností a potrieb. A zápasy sú kedy? Cez víkendy? Zápasy sa hrajú víkendovo. Väčšinou sa hráva dvojkolo, že hráme sobotu, nedeľu aj. Tak už ste naznačili, že tie amatérske podmienky, čiže živiť sa tým nebudeš? Mám pravdu? Zatiaľ veru nie. A povedzte teda našim divákom, že čo robíte takto súkromne? Vy ste študenti alebo Roman, čo vy normálne robíte, keď nehráte? V klube pracujem. Áno. Ja pracujem pre súkromnú firmu jednu. Takže nie je to ani časovo nejak náročné. Nedá sa z toho žiť. A to už nie je na tom nejak zarobiť. Je to skôr otázka takej citovej väzby, že teda florbal zrejme treba mať k tomu vzťah a treba to srdcom vnímať a mať ten elán vyhrať. Takže teraz... Nech sa páči, môžete doplniť. Práve teraz ste tak navodili túto tému.
čo sa týka toho prístupu tých hráčov, že to je vlastne taká dobrovoľná športová činnosť. Hej. Mm-hmm. Tí naši chlapci alebo florbalisti na Slovensku, každý to robí vo svojom voľnom čase. Mm-hmm. Obetuje z tomu svoj voľný čas. Každý sa snaží pripraviť v rámci svojich možností na to, aby dosiahol nejaký výsledok. Trošku niekedy musím, samozrejme všetci fanúšikovia každých klubov chcú, aby tí hráči vyhrávali a boli stále najlepší a dosahovali najlepšie výsledky. Len tu by som chcel upozorniť a trošku dať takú myšlienku do pléna, že tí hráči, ktorí hrávajú ten florbal na Slovensku alebo konkrétne u nás v klube, keďže chodí dosť početná divácka kulisa na tie naše extraligové zápasy, trošku im dal najavo, aby znova nezabudli, že títo chlapci robia maximum, čo je v ich silách. Je to čisto na amatérskej báze. Mm-hmm. Robia to v rámci svojich možností a klubových finančných možností. Mm-hmm. Čiže niekedy, keď sa niečo nevydarí, jednoducho, alebo nepodarí sa vyhrať nejaký zápas, jednoducho... Tak to nie je tragédia. Nie je to tragédia. Neodvolajú vás na rozdiel od hokejových trénerov. Áno, proste, nie je tam až taký tlak proste a aj viacerí tí fanúšikovia, ktorí niekedy prídu na ten zápas, by si mali toto uvedomiť, že robíme, čo môžeme v rámci našich možností, nielen klubových, ale aj tých herných. Mm-hmm. No výborne. Teraz tu sa nám usmieval náš Romanko, hej, nad slovami trénera Ganymedes, som povedal. Viete, čo je to Ganymedes? No neviem, Veru, keď sa vám mám priznať. No to je akože ten, čo obsluhoval na Olympe bohov. To znamená, že nosil im víno. Ale to je taká dvojzmyselná narážka. Vráťme sa k téme. Vy, keď ste teda, samozrejme, z každej tej hry je najkrajší ten pocit víťazstva. Hej? Takže keď ste prvýkrát vyhrali, pamätáte si ešte, s kým to bolo? No, ja keď som prvýkrát vyhral titul, tak s Hurikánom Bratislava. Áno. No a treba povedať, že v tej Bratislave ten florbal mal oveľa dlhšiu tradíciu. Uh-huh. Čiže vy ste išli z tej nuly. A koľko ste trénovali, keď sa vám toto podarilo? Ako ja osobne? Alebo... Áno, áno, áno. Nie je manšaft, ale vy osobne. Tak ja sa venujem florbalu od toho 25., takže... Ja som si prešiel cez všetky tie kategórie mládežnícke, kým som sa prepracoval do toho A-mužstva. My tak štandardne trikrát za týždeň trénujeme. Uh-huh. Momentálne to máme v takom štádiu, že vždy sa stretneme pol hodinku pred tréningom, dáme si posilovňu, uh-huh. potom máme hodinku a pol halu. Uh-huh. Ešte máme aj regeneráciu vždy po zápase, po víkende, takže... Takže ste spokojní. U nás tie podmienky sú super, musím povedať. No dobre, tak teraz dáme podobnú otázku kolegovi vášmu, Braňovi Strakovi. Vy tak si spomente na tie svoje prvé euforické chvíle s florbalom, lebo tým príjemným asi to je to korenie toho florbalu, dokázať, že máme na to, dokázať, že vyhráme, dokázať, že sme najlepší. Tak vám sa to ako podarilo? Tak ja som kvázi v klube úplne od toho začiatku. Možno, že som prišiel v polovičke tej prvej sezóny, sa nemýlim, a to som tam bol úplne najmladší, tam boli chlapi odo mňa, ktorí boli starší o 5 o 6 rokov, takže tam ten skok bol trošku väčší vekový. A tam tie výsledky proste boli, bolo to ktorý brané kvázi ešte ako zábava, a až potom s tými prvými štrbatými víťazstvami prichádzalo to, že to chlapi začali viacej brať, viacej vnímať, a to bolo na tomto krásne, že sa to nabalovalo jedno na druhé a potom vznikali z toho také tie veľké úspechy ako majstrovské tituly a podobne. No, výborne. No teraz sa opýtame pána Gábora, trenera. Už ste povedali, že páni sú, alebo chalani, menej disciplinovaní na rozdiel od dievčat. A čo sa týka tej túžby po víťazstve, aké sú dievčatá? Hej, sú rovnako v podstate... dokážu sa zapáliť a rovnako to nasadenie dať do tej hry? Tak to si myslím, jednoznačne to je to isté. To by som nevedel rozdiel medzi mužmi, ženami, takisto ako chcú chlapci alebo muži vyhrávať a bojovať a dať do toho všetko, takisto to je u dievčat. Už to ide potom v situácii, ako sa vyvinie, podľa toho sa vyvinie aj to ďalšie správanie tých dievčat, kde to je trošku možno emotívnejšie, čiže s neúspechom príde viac, s úspechom možno ešte viac radosti a euforie ako u mužov. A hovorí sa, že florbalistky viac vykrikujú pri tom. OK. Teda florbale, pardon.
Pardon. Neviem, väčšinou aj tak pošlú na ihriska najviac mňa, takže... Aha, aha. A keď kričím z lavičky, takže nemyslím si, že by tam bol nejaký veľký krik na tom ihrisku. Dobre, páni, vidíte, teraz sa mi podaril taký príjemný, povedal by som, parodický moment, ale aby sme udržali diváka v pozornosti a oveľa viac ho oslovila ešte táto téma, tak si pustíme druhú ukážku. Nech sa páči, druhá ukážka. V Trenčíne sa uplynulý týždeň stretli mužské a ženské florbalové týmy z celej Európy, aby si v elitnej klubovej súťaži vybojovali postup na budúcoročný Champions Cup v Lotyšsku. Odštartovalo druhé najvýznamnejšie európske podujatie vo florbale, Euroflorbal Cup 2013. My sme radi, náš klub, že po 8-ročnej práci a po histórii, ktorú máme od roku 2005, sme boli zvolený Slovenským zväzom florbalu a Medzinárodnou florbalovou asociáciou ako organizátor tohto podujatia. Bereme toto podujatie, kde sa predstavujú vyspelí florbalisti, majstri európskych krajín z Norska, Lotyšska, Poľska, Estónska, Dánska, takže bereme to ako takú odmenu. Máme možnosť konfrontovať reálnu pozíciu, reálnu výkonnosť našich hráčov s vyspelými hráčmi Európy. Súťaž bola atraktívna nielen pre samotných hráčov, ale aj pre všetkých florbalových fanúšikov. Euroflorbal Cup je aj výbornou takou príležitosťou pre našich fanúšikov, ktorí majú možnosť naživo vidieť vyspelé týmy výborných florbalistov. Máme tu fakt kvalitu z Norska, dnešného supera, ktorý patrí medzi jednoznačných favoritov na postup. Vynikajúci sú lotyšskí florbalisti, hej. Takže, keď to tak zhrniem, šanca, odmena, konfrontácia a priestor a možnosť pre našich divákov, aby videli kvalitný florbal. V čase nášho natáčania sa konal prvý mužský zápas medzi Trenčanmi a ich súpermi z Norska. Favorit súťaže a viacnásobný norský majster Slevík nenechal nič na náhodu a s domácimi si poradil hladko 9-3. Trenčania tak museli pridať a chceli vyhrať proti ďalšiemu nasadenému týmu z Ruska. No tak prvé tretine si myslím, že sme boli Slevíku vyrovnaným súperom. Snažili sme sa hrať zo zabezpečenej obrany a využívať rýchle protiútoky. No aj vychádzalo, ale z tých breakov, čo sme mali, sme nedokázali dať góly. No, prvé dva alebo tri góly padli po našich individuálnych chybách, takže boli naprosto zbytočné. A v druhej tretine nemôžeme hrať 12 minút v oslabení, ako to je nemožné proste. Nemôžeme vyhrať zápas, keď hráme druhú tretinu v podstate celú v oslabení. Boli to fauly zbytočné, aj keď si myslím, že rozhodcovia boli trochu prísni. Ale zobralo na tom jednoducho veľa psychických aj fyzických síl, proste ťažko sa to bránilo. Točili sa tam stále tí istí hráči, bránili sme sa. A potom nám tie síly chýbali v tretej tretine a keď sme sa snažili otvoriť hru, tak sme inkasovali ďalšie góly a miesto vyrovnania prišlo zvýšenie zo strany Slavíku. A nejaké poučenie do budúcnosti? Určite disciplinovanosť. Musíme hrať viac disciplinovane a nebyť tak často vylučovaní a musíme využívať naše šance. Toľko naša druhá ukážka, kde ste opäť mohli vidieť veľmi dramatické súboje. Teraz poďme začať z opačného konca, že čo je na tom florbale najťažšie? Okrem toho, že musíte zohnať nejaké prostriedky, začneme od trénerov tentokrát. Čo považujete ako v rámci toho, povedal by som, neustáleho snaženia sa o lepšie a lepšie výkony, vyššiu kvalitu? Čo považujete ako tréneri za najťažšie? Disciplínu alebo financie, alebo ja neviem, to presadiť, že teda by ste mali nejakých dostatok divákov? Čo vy považujete za také kľúčové momenty? Pán Sága má teraz prvý slovo. Tak už máte niečo za sebou. Máme za sebou niekoľko rokov, však sa mi zdá, že už ideme do 9. sezóny, alebo sme v 9. sezóne florbalu. Tak určite je to viacej veci. Áno, nie je jednoduché zabezpečiť klub ekonomicky, aby sme vytvorili hráčom základné podmienky na prípravu, aby sme jednoducho mohli vykrývať väčšiu časť nákladov. Tak tomuto sa venujeme.
Niekedy máme väčší úspech, niekedy menší úspech. Niekedy musíme viacej šetriť a prispôsobiť sa ekonomike klubu. To musíme všetci šetriť. No. Takže musím povedať, že sme aj v rámci podpory sme radi, že teda máme podporu Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktorý jednoducho v rámci či už nejakých lokálnych miestnych turnajov alebo nejakých aktivít významných, ktoré sa v našom kraji robia, sa nám snaží pomôcť, čiže to je tiež pozitívne. Takisto nie je jednoduché nájsť tým ľudí v rámci klubu, čo sa týka trénerskej vyspelosti, ktorí by mohli odozdávať a učiť tých našich či už malých, stredných alebo veľkých florbalistov v ten florbal. Keď to tak môžem zhrnúť za tých 8 rokov, nie je jednoduché pracovať. To všetci vieme, že práca s ľuďmi a s peniazmi je to najhoršie, čo môže byť. A my to v tom klube jednoducho zažívame podobne, čiže nie sme žiadna nejaká výnimka. Vzhľadom k tomu, že každý, kto zažil dobu pred 89. rokom a teraz, tak jednoducho tá mládež je iná. Tá mládež v súčasnosti je reálne iná. Majú oni iné priority, iné záujmy. Iné podmienky. Je veľký úspech každého klubu vo florbale, ktorý získa do svojho klubu na ten florbal čo najviac mladých ľudí. Lebo nie je to jednoduché. Dávajú prednosť počítačovým hrám. Dávajú prednosť takýmto iným aktivitám, ktoré im do života moc nedajú. Hej. Takže takisto nemáme jednoduchú prácu s týmito mladíkmi, nakoľko každý pochádza z iného prostredia. Hej. Nie je jednoduché ich naučiť dodržiavať nejaké pravidlá, tá disciplína. Je to veľmi ťažké, hej, keď to porovnávam ja so svojou dobou, keď sme my vyrastali a my sme mali svojich trénerov alebo učiteľov, tak to sa proste len môžeme spomínať na tú dobu. Takže toto sú také najťažšie veci v tom klube. No, komu sa to podarí v klube urobiť, že dosiahne nejaké výsledky, tak to robí dobre. Hej. Ale aby si každá organizácia a čím viac máte v klube ľudí, nás je v Trenčine okolo 150-160 členov, tak tiež to nemáme jednoduché. Áno, máme aj my svoje problémy, aj svoje radosti, ale vždycky sa to snažíme nejako v rámci nejakých mantinelov držať. No, takže kým dám slovo pánu Gáborovi, tak ešte medzi tým hráči. Teda čo je na tom florbale také najviac problémové, alebo najviac, čo vás ako by som povedal, že poznačilo v tom negatívnom zmysle slova. Čiže čo tam sú také brzdy? Tak u mňa konkrétne je to tá letná príprava. Áno. Lebo po ukončení sezóny máme nejaké tie 2-3 mesiace voľno a potom nabehnúť znova do toho tempa je také dosť náročné. Aha. Čiže a ešte taká vec, čo mi vadí, takže konkrétne v našom klube, keď sa prehráva, tak tí fanúšikovia sú takí neprivetiví. Áno. A keď sa vyhráva, tak už veľce potlapkávajú po pleciach. Ty si teda trieda, ty si reprezentant. To je taká jediná vec, čo ma vie odradiť sem tam, ale inak je to všetko v poriadku. Dobre, no takže doplní ešte túto pán Straka. Čiže keď prejde to obdobie, že je to zlé a prídu zase tí pleco potľapkávači, hej, ktorí vám vyjadrujú naopak uznanie, že ste dobrí, rýchli a ja neviem, najlepší strelec klubu a tak ďalej. Tak čo vy považujete, ako tu Roman sa priznal, že teda má v podstate problémy ako prejsť z toho prázdninového alebo dovolenkového obdobia do toho normálne, kde už musíte zarezávať. Vy máte aký najväčší problém? Tak lebo následne pôjdeme na tie pozitíva, samozrejme. Tak negatívne to asi beriem už len z toho dôvodu, že tie veci, ktoré musím si dosť veľa dovolenky napríklad minúť sa ten rok, sa týka z práce, skrz ten florbal, či už turnaje letné, alebo či už z reprezentácie. A tým pádom ten svoj súkromný život už stavím na druhú kolaj pred tým športom. A to je asi také pre mňa také najväčšie mínus toho všetkého. Ale zase
tými úspechmi, ktoré prichádzajú spoločne s tým, tak viem si to trochu tak prehodiť. Že ste ženatý? Nie. No, takže priateľka vám to vyčíta, že viac venujete času florbalu ako jej. Zatiaľ nie, ale tak dúfam, že to ani tak nebude. Nie si nájsť taký zdravý stred pred nad tým všetkým. No a teraz to slúbené slovo pre pána Gábora. Čo on považuje za také najväčšie peripetie, tak samozrejme záleží na to, z akého pohľadu sa na to pozriem z hľadiska toho, že som vo vedení klubu, je to problém samozrejme finančné hľadisko. Mm-hmm. To by sme tu už viac nerozmazávali. Nie. Z hľadiska pozície trénera je to, tak ako hovoril presne pán Saga, je problém dotiahnuť tie deti. Mm-hmm. A keď už ich tam máte, tak udržať ten ich záujem je veľmi ťažké. Mm-hmm. A s tým z hľadiska pozície trénera to mi asi najviac vadí, že ten poctivý prístup tých po tomto prípade dievčat, by niekedy chýba a človek môže sa snažiť a pracovať, keď niekedy nie je záujem. Ja viem, samozrejme, že vieme pochopiť, že dieťa, niekto chodí do školy, niekto chodí do práce. Mm-hmm. Nie je to ľahké, ale je s tým problém. Mm-hmm. No a čo sa týka napríklad používania mobilov alebo nebodaj notebookov, to môžete počas tréningu? Páni? Počas tréningu určite, ani počas zápasov. Aha, no dobré, no takže to ma zaujíma, lebo tá závislosť na týchto elektronických hračkách je niekedy už neúnosná. Takže poďme teraz na tie príjemnejšie veci, hej, že naopak začneme tými kladmi. Samozrejme, okrem kondície, čo je to ďalej. Teraz naopak, nech hráči na vlastnej koži, kým sa prepracuješ na toho reprezentanta, tak čo je tam také, ako že si presvedčený, že toto je to práve orechové? No motivácia jednoznačne. Dostať sa niekam. No a čo ťa motivuje? No práve potom ten pocit, ktorý prežívame. Keď sme potom spoločne ako kolektív oslavíme titul a také veci podobné, tak to je tá moja motivácia. Uh-huh. A u teba je aká motivácia? Tak u mňa motivácia, pretože nemám toho času veľa, toho súkromného, tak určite to cestovanie, pretože keď tie úspechy sú, tak sa potom cestuje všade po turnajoch, po svete možne. Mm-hmm. Takže či už som mal možnosť byť vo Fínsku, v Lotyšsku, Slovinsku, Čechách, Maďarsku, takže to cestovanie cez ten šport akože prináša celkom pekné zážitky. Mm-hmm. A teraz poďme naopak k trénerom, čo ich motivuje, lebo aj vás musí páni niečo motivovať, lebo sme hovorili, že to je dobročinná aktivita. Čiže vy ste svojím spôsobom dobrovoľníci. Takže skúste povedať ako tú motiváciu. Je to tá túžba po víťazstve? To je samozrejme. No ale čo ešte? Prekonať sám seba? Alebo iných trénerov? Môžem začať. Áno, pán Gábor, teda sa usmievate. Ja som sa v podstate v živote venoval amatérsky športu, jedine hokej bolo, a to bolo vyslovené na amatérskej úrovni, kde sme hrali maximálne nejaké túto oblastnú ligu. No. A viem sa vžiť, čo to je byť športovcom, čo to je niečo zažiť, čo to zažiť nejaké úspechy. A človek má radosť z toho, že fakt sa nejaké zápasy zahrajú. Pre nás to cestovanie možno čiže zaujímavé, aj keď veľakrát to je oveľa náročnejšie ako pre tie hráčky, pretože človek je popritom ešte šofér, popritom tieto veci organizuje, musí si to manažovať, všetko vybavovať. Ale určite jedna vec je tá radosť z toho úspechu a z tých víťazstiev, a druhá vec je možno tá radosť z toho, že prinášate radosť niekomu inému. Či už sú to tí hráči, či sú to ich rodiny, či sú to potom nakoniec aj tí fanúškovia. A ešte, jak sa viete vysporiadať vy ako tréneri s takou situáciou, že sa vám niekto zraní? Že jak to máte? Máte aj nejaké také personálne rezervy, že teda reprezentanti vypadnú, tak čo? Vytkne si členok, alebo ja neviem, čo sa ešte všeličo možné dá na tom florbale. Tak čo sú, aké najčastejšie zranenia? Ako sa s tým vysporiadávate? Tak každý tréner musí byť na to pripravený. A čo sa týka napríklad reprezentantov Slovenskej republiky, tak sú tam aj náhradníci. Vždy sa pozýva väčší počet hráčov, alebo informuje sa o nominácii väčší počet hráčov, lebo sa s tým ráta, že dvaja, traja sa môže stať, že sa zrania. Takže jednoducho každý s tým musí rátať, ale v prípade, že sa v tom klube pracuje, aj keď sme všetci amatéri, ale v prípade, že sa v tom klube pracuje na takej požadovanej profesionálnej úrovni, tak správnym prístupom k tým hráčom, správnou regeneráciou, sa jednoducho tréningovým procesom sa dá predchádzať takýmto zraneniam.
Najčastejšie zranenia sú teda zranenia kotníkov, kolien, áno, nakoľko dochádza tam k viacerým stretom, čo sa týka napríklad to ihrisko je 40x20 metrov, hej, ten florbal je behavý šport, takže sa beháva a potom sa musí rýchlo zabrzdiť, musí sa zmeniť smer a keď niekto má tie kotníky, členky slabšie alebo nemá ich dostatočne spevnené, tak sa niekedy stane, že proste sa mu natiahne nejaká šlacha, nejaké väzivo a tým pádom ho to diskvalifikuje. Takže, ale zase nie je to tak tvrdý šport, ako je napríklad hokej. Sú tam dosť také tvrdé pravidlá, ktoré vlastne ochraňujú tých hráčov. A každým rokom tá vyspelosť tých hráčov stúpa, takisto aj to zázemie slovenského florbalu stúpa. Čiže sa už eliminujú také nejaké zranenia, čo sa týka nedodržiavania pravidiel. Reálne sa opýtam takú zaujímavú vec. Každý vie, že taký hokejový puk môže vybiť zuby alebo môže vážne zraniť. Ako je to s tou deravou loptičkou? Akou rýchlosťou a keď ju tak dostaneš, schytáš naplno do tváre, tak môže aj zraniť? Tak už sa stali prípady. Myslím, že na Slovensku ešte nie, ale v Čechách a niekde inde vo svete, že dokonca hráč, ktorý dostal silnou loptičkou do tváre, napríklad do oka, tak oslepol na to oko. Takže je to dosť nepríjemné, kvôli tomu sa používa aj také ochranné okuliare. Ale málo kto to využíva. A tak nájdeš si, také najbolestivejšie miesta sú a každopádne nechránené časti nôh, ktoré na to štípe asi najviac a tam to je také najbolestivejšie. A tá čepeľ tej hokejky, tá je predsa len ako plastová, takže to by nemalo až tak veľmi bolieť, čo povieš? Mladý. Tak ono sa to zdá, ale keď niekto takú šupu uvalí, tak to není sranda. No akou rýchlosťou tak maximálne letí zhruba tá loptička? Tak to vám neviem povedať. Lebo tak toto tí nemám. Špičkoví hokejisti, profesionáli až okolo 200. To je. Myslím, že tá florbalová loptička okolo nejakých 120 km za hodinu? Alebo tak nejak je to... Viem, keď sa povedal, na nejakej súťaži, kde si dievčatá šli strieľať, tak tá, čo tam mala od nás najtvrdšiu strelu, dala ako okolo 100 km za hodinu. Aha. Takže to bolo dievča, ktoré malo vtedy 15 rokov. Tak verím tomu, že dospelý muž jasné, určite dávajú väčšie. A čo týka zranenie by som podotkol, že v podstate u nás sa už v klube za posledné roky stalo dvakrát práve zranenie nie loptičkou, ale čepelou, pričom jedna dostala čepelou do nosa zlomený nos bol z toho a druhá dostala do zubu, pričom bol z toho zlomený zub, tak môže sa stať. Nie je to možno nič ale to výnimočné, niečo teda vážne, to ale... Oveľa menej, vy dvaja ste boli koľkokrát zranení nejak, že ste nemuseli hrávať? No ja chvála Bohu ešte nie. No, tak... Tak ja som to mal početnejšie. Áno. No, ja som mala členky, jeden druhý a aj platničky vyskočené skres florbal, takže ja som taký Lazar v našom klube asi najväčší. No, to je trošku ako nadsadené, myslím, lebo asi by si nebol pri tom ďalej, alebo pri tých iných športoch, nehovoriac už o nejakom lyžovaní, hej, a nehovoriac už o nejakej terénnych motorkách a podobne, kde si je oveľa viac a vážnejších zranení. Minule sme mali takú reportáž, kde bol jeden mladý taký reprezentant, ktorý robil motocross na najvyššej úrovni a ten povedal, že už nemá jednu kosť nezlomenú na tele. Takže a trikrát otraz mozgu. Takže toto by som tie extrémy ako chcel eliminovať. Ale teraz poďme už, lebo máme posledných 7 minút tejto relácie, ono to odsýpa. Hovoríme veľmi zaujímavé informácie, najmä pre tých divákov, ktorí by sa chceli upísať tomuto športu, alebo ho robiť rekreačne, lebo máme aj seniorov, ktorí chodia si zahrať, zaplatia si kozisko, aj ten hokej, aj všelijaké biznis hviezdy showbiznisu a všelijaké VIP osobnosti. Takže určite niečo podobné je možné aj pri florbale, tak ako je to pri nohejbale alebo iných športoch. Ale poďme teraz na také tie klady, lebo z tohoto všetkého vyplýva, že je to moderný, mužný šport, ktorý teda je samozrejme aj pre dievčatá, že je rýchly, dynamický a tým je vlastne zaujímavý. Hej? Že sú tam rýchle akcie a prosto, že je to o tom, že je tam veľmi dynamický pohyb,
Hej? A tým je ten florbal príťažlivý. Takže poďme najprv teraz od hráčov, že teda keby mali tak v skratke pomenovať tie pozitíva, ktoré by prilákali niekoho k tomuto športu, lebo skutočne treba povedať, že okrem tých olympijských športov, tie neolympijské a takéto tie slušne povedané okrajové športy v úvodzovkách, hej, nemajú až taký koeficient príťažlivosti, lebo čo si budeme navrávať, keď malé deti vidia naše hokejové hviezdy, tak hneď to ich rodičia premietajú do zarobených dolárov a tak ďalej. Už majú tú víziu. Takže skúste vy tou svojou takou, povedal by som, pragmatickou cestou pomenovať najprv Roman, že čo je teda to korenie toho florbalu? No tak florbal je kolektívny šport, takže určite tam veľa zaváži aj ten kolektív. Mm. Pokiaľ je dobrý kolektív, tak určite tí hráči chodia s chuťou na tréningy. Mm. Porozprávajú sa s kamarátmi a je to iné, ako keby hrám šachy trebárs, takže toto je také pozitívum. Uh-huh. Braňo? Tak určite pozitívum je to, že tam padá veľa gólov, takže divácky to je atraktívny šport, či už v mladenských kategóriách, alebo mužských, alebo ženských. Uh-huh. A každopádne, keď ten šport nie je tak kvázi profesionálny, tak na tie zápasy chodí celkom hojný počet ľudí, takže celkom to akože mňa osobne baví, keď čím viac ľudí príde, tak tým viac sa dokážeme ten zápas vybičovať a ten výkon je každopádne lepší. A teraz dáme ešte posledné slovo trénerom. No tak hlavne zase z pohľadu dievčat, myslím si, že nie je veľa kolektívnych športov, ktoré u nás v regióne by mali možnosť dievčatá hrať, takže za prvé je to hlavne možnosť hrať v tom kolektíve a prinášť to za sebou to cestovanie, tie zážitky a konečnou sladku možno aj potom možno nejaký úspech a možnosť dostať sa do reprezentácie, precestovať v podstate svojím spôsobom celú Európu. Mm-hmm. Pán Saga? Tak už to kolegovia vlastne všetko povedali, by som to len opakoval. Florbal je veľmi zaujímavý šport, vzrušujúci. Nechcel by som opakovať tie veci, čo povedali kolegovia, ale treba, aby tí ľudia si našli cestu do tých športových hál, aby to videli na vlastné oči. Mm. Určite sa im to bude páčiť. Je to vždy väčšina športovísk, môžem spomenúť u nás v Trenčine, mestskej športovej hale, je to v príjemnom prostredí, s dobrou atmosférou. Je tam, my máme vstup voľný na zápasy v základnej časti. Keďže splňate všetky atribúty nekomerčných informácií, tak páni, na záver vám dám ešte taký menší priestor na to, aby najprv pán Gábor a potom pán Saga presvedčil našich divákov, že to všetko, o čom sme hovorili, je skutočne tak a vidieť to naživo je trochu iné ako cez štúdiovú debatu. Takže pán Gábor, kedy sa môžu najbližšie diváci, ja neviem, povedzte také 2-3 zápasy, kedy hrávate? Už sme povedali, že všetko tu moji hostia sú extraligisti, takže kedy máte nejaké také skutočne špičkové zápasy v takom, by som povedal, časovom horizonte mesiaca, že kedy by sa o tom mohli ľudia presvedčiť, že naozaj je príťažlivý ten florbal a zvážim, či nebudem aj ja hrať florbal. No, v ženskej extralige nám už vrcholí základná časť a práve tento víkend, to znamená 25-26, myslím, január, hráme sobotu, nedelu. V domácom posledí pre nás je to športová hala Dubnici nad Váhom, keďže v Prúskoň máme ešte veľkú športovú halu. Hráme s celkami, ktoré sú umiestnené na prvom a aktuálne na treťom mieste. My sme v tabulke druhý, čiže budú to veľké, veľmi zaujímavé zápasy. Bude to Tvrdošina Nemšová. O dva týždne nás čaká zápas s Nitrou, kde sa vlastne rozhodne už o konečnom umiestnení základnej časti a potom v priebehu februára už nám začína play-off. Pán Saga, doplní, nech sa páči. Tak. Máte klincovku, posledné slovo tejto relácii. Tak, ďakujem za klincovku. Takže u nás mužská extraliga takisto vrcholí. Najbližšie sa predstavíme v mestskej športovej hale na Sihoti
8. a 9. februára, kedy privítame východniarske kluby Sabinov a Prešov. Potom ešte ostávajú tri kola. Základná časť nám končí 21. februára. No a potom už pôjde do tuého. Potom začína play-off. My bojujeme náš klub o štvrté miesto, tretie, štvrté miesto, aby sme mali výhodu domáceho prostredia v zápasoch play-off. Takže je pravda, že tie výsledky boli trošku kolísavé, ale sme mali obmenu kádra. Prišli mladší hráči, dali sme priestor mladším chlapcom aj z juniorky. Takže tie výsledky boli kolísavé. Po novom roku chlapci makajú naplno. Ešte sme neprehrali ani zápas, tak dúfam, že nám to vydrží. No a ako ste povedali vy, vidieť florbal naživo, v dobrej atmosfére, v peknom prostredí, je fantastické, úžasné, takže všetkých vás pozývame a budeme radi, keď nás bude čo najviac. Samotní hráči povedali, že čím viac divákov príde do tých športových hál, nielen u nás, či v Prúskom, ale v celom kraji, pre tých hráčov je to len plus a my by sme boli radi, keby tak, jak bolo na Lige majstrov, 1000 divákov prišlo nás pozrieť a pozbudiť, keby aj na tento záver základnej časti si našli cestu k nám. Ja verím, že si tú cestu nájdú. Vážení páni, dovolte už len poďakovať sa vám, že ste diskutovali na tému Trenčiansky samosprávny kraj, kraj florbalu, a že to boli veľmi zaujímavé informácie. Ja verím, že aj táto mediálna aktivita povedie k tomu, že bude v tom Trenčianskom samosprávnom kraji viac ľudí, čo budú holdovať nielen súťažne, ale aj rekreačne florbalu. Ďakujem vám za návštevu štúdiu, vám vážení diváci za pozornosť, pekný deň.